Masážny salón Jensa by Thai vo Zvolene poskytuje jedinečný zážitok thajských masáží, ktoré prinášajú úľavu a regeneráciu tela aj mysle. Salón ponúka široké spektrum masáží od tradičnej thajskej masáže, ktorá kombinuje tlakové techniky, stretching a akupresúru cez olejovú masáž využívajúcu prírodné oleje pre hlbokú relaxáciu a hydratáciu pokožky až po masáž chodidiel, ktorá sa zameriava na tlakové body, podporuje cirkuláciu a zmierňuje problémy s nohami. Navyše, masáže hlavy, krku a tváre sú ideálne pre zmiernenie stresu a napätia, zatiaľ čo bylínne masáže s teplými bylinnými balíčkami poskytujú intenzívnu relaxáciu. Masáže s teplými kameňmi prinášajú hĺbkové uvoľnenie a teplo pre svaly, čo prispieva k celkovej pohode. Skúsení maséri sú pripravení poskytnúť klientom nezabudnutelný zážitok plný relaxu a regenerácie. Navštívte salón a objavte blahodárne účinky thajských masáží, ktoré vám pomôžu dosiahnuť harmóniu tela a mysle.